Prežil som viac námah, viac väzení, bitiek, často na dosah smrti a denne na mňa doliehala starosť o všetky cirkvi. Pavol tu ukazuje, že služba Kristovi nie je o prestíži ani pohodlí, ale o obetavom nesení bremien druhých a vernosti aj uprostred utrpenia. Jeho život je dôkazom, že kríž nie je len posolstvo, ale aj spôsob života. Cesta, ktorá často vedie cez námahu, nepochopenie a riziko. Pavol vidí utrpenie nie ako zlyhanie služby, ale ako jej prirodzenú súčasť, keď sa žije v duchu Kristovho kríža. Zároveň však platí, že takáto obeť nie je cieľom sama o sebe. Jej zmyslom je vernosť Kristovi a dobro cirkvi. Myšlienka na zamyslenie. Kríž sa v živote veriaceho neukazuje len v slovách, ale v ochote niesť bremená iných bez očakávania odmeny. Otázka pre teba. Čo pre teba osobne znamená niesť bremeno druhých v každodennom živote viery?